To sú naše hviezdy. Hviezdy nášho neba. Odpovedať nie vždy. Vedia ako treba. Poznajú už každý Slovák. Malý a či veľký. Každý čaká na ich slová. Čo zaznie z telky. To sú naše celebrity, rozprávajú samé hity. Na stretnutie s nimi pozývame I my. Ďakujem. Ďakujeme. Príjemný dobrý večer, dámy a páni. Ako vidíte, opäť sme tu a opäť sme tu vo dvojici. A keď sme tu už takto vo dvojici, tak hádam by sme si mohli odpovedať na otázku, že aký to má zmysel, že ľudia často robia veci vo dvojici. Dobrá otázka. Taká dobrá otázka, Oliver, že sa aj čudujem, že si ju ty vymyslel. Ale to je naozaj zaujímavé, lebo aj my dvaja napokon, ako si tu už spomenul, robíme isté veci vo dvojici však. Ale len isté. Ale isté veci. A tiež sa často pýtam, že prečo. Že sa pýta, že prečo, čo to je za blbosť. Prosím ťa pekne, hádam by si tu nechcela stať pred ľuďmi a rozprávať sa sama so sebou ako taký blázon. Dovol, prečo blázon? Prečo by som to nemohla robiť? Však môj manžel sa takmer výlučne rozpráva sám so sebou. Tvoj manžel sa sám so sebou rozpráva? No. To už prečo? No lebo keď rozpráva, tak si myslí, že ho počúvam, no. Doteraz nevie, že sa sám so sebou rozpráva. Prosím ťa pekne. Ale nie, no tak fakt je lepšie robiť veci vo dvojici, nie? No, tak... Alebo v trojici, alebo v štvoриci. Počkaj. Alebo v petici. Už prestaň, kam to smeruješ celé? Šestici. Kam to smeruješ celé toto? Čo? No o čom teraz hovoríš? Trojici, vo štvorici? Tváriš nevinne. Mi nehovor, že ti v živote neprišlo na že by si to mohla skúsiť aj s niekým iným, čo? No, nehnevaj sa tak. Keby mi to hneď aj prišlo na tak Adam, to tu nebudem pred týmito ľuďmi rozprávať, však nie? Od nás sa nevynáša. No, určite. Povedz, no. Prišlo ti také na že niečo... Ale neprišlo mi také na no možno sa mi niekedy snívalo, sú také sny, tak napríklad nedávno sa mi snívalo. Čo sa babe chcelo, to sa babe No dovol. Som niečo zjedla večer, som sa prejedla, tak som mala také čudné sny, A už mi neskáč do reči, tak keď už to zo mňa ťaháš, tak sa mi snívalo, že som utekala a bežal za mnou taký krásny chlap. Taký fakt, taký urastený, taký naozaj niečo ako ja, No, to by som rýchlejšie utekala. Ale pekný chlap to bol. Utekal za mnou, fakt neviem, prečo som bežala, ale v tom sne som utekala a som sa potkla, spadla som, on sa na mňa vrhol. Chlap? Vo sne, čo to tak prežívaš, Vo sne sa na mňa vrhol, ja som sa tak prelakla, som sa ho pýtala, preboha človeče, čo tu idete so mnou robiť? A vieš, čo mi povedal? Čo? Čo ja viem, to je váš sen, nie môj. Nič moc. Hrozné tieto snenia. No? Ja len dúfam, že niekedy sa ti v živote pošťastie, že sa ti takéto niečo stane nie len vo sne, ale aj v skutočnosti. Oliver, to je také milé od teba, ale obávam sa, že to sa nestane. Ty si veľký optimista. V tomto si naozaj veľký optimista. Ja som celý život bol optimista. No, inak keď už hovoríme o optimistoch a pesimistoch, vieš, aký je rozdiel medzi horolezcom optimistom a horolezcom pesimistom? Horolezcom? No tak to narýchlo neviem. Tak horolezec pesimista, keď ide, šmykne sa, padá do tej priepasti, tak kričí, ja padám! Ježiš. A horolezec optimista, keď ide, šmykne sa a padá do tej priepasti, tak kričí, ja letím! Dobre. Ale to si odbočil. No to som odbočil. To si odbočil, Oliver. A nechápem prečo, lebo ja sa snažím teda z teba stále dostať odpoveď na tú zásadnú otázku, ktorú si tu ty položil v úvode, že či je teda lepšie robiť veci vo dvojici alebo nie. Jasné, že je lepšie veci vo dvojici robiť. No však ja som sa čiastočne kvôli tomu aj oženil, že fakt ma už nebavilo vysedávať furt samému v krčme. No. Aj kvôli tomuto si kvôli tomu som sa oženil. A teraz ako? No teraz ma to už baví. Počkaj, to sa nehambíš? To sa
sa nehambíš? Hambím, no. Nehambíš sa takéto veci ale aj hovoriť, teraz, že keď sme sám boli na vysedávaš v dovolenke, krčme? 2 týždne sme boli na dovolenke, tak ja pekne sám som vysedával v krčme, knižky som čítal. S manželkou si bol 2 týždne na dovolenke a sám si vysedával v krčme, no tak tomuto ja nerozumiem. Tomuto, Oliver, nenevaj sa, ale absolútne nerozumiem. Tak, ty si už úplne jak moja manželka. A čo je? Jak moja manželka. Tak nenevajte sa, ani jedna, ani druhá tomu, ako same priznávajú, že ak ste to počuli, absolútne nerozumejú a kecajú do toho. Tak sa upokoj, dobre? Absolútne tomu nerozumieš. Dobre, už nebudem tak tomu nič. nehovor na Dobre, také už témy. nebudem. O tom Už hovor, nebudem. čomu rozumieš. Dobre. No. Ale ty mi zase už povedz konečne 100%, či je teda lepšie robiť isté veci vo dvojici, alebo nie je. A ja už ti dám pokoj. A čo sa mňa tu vypytuješ? Dobre, vieš, že ja som jedináčik, tak čo sa mňa vypytuješ? Opýtaj sa niekoho, kto má nejakého súrodenca. Dobre, už buď ticho. Výborný nápad, milí priatelé. Ja sa opýtam, napokon obaja sa budeme pýtať našich dnešných hostí, ktorí teda so životom vo dvojici majú celkom určite bohatšie skúsenosti ako my dvaja. Už len preto, že sú to dvojičky. Takže, dámy a páni, prichádzajú naši zlatí chlapci Peter a Pavol Hochschornerovci. Ťažké meno. Dobrý večer. Vítajte. Dobrý večer. Vítajte. To páči. No, tak nezbláznite, no. Jo, ešte aj druhý sú tu. Takí krásni chlapci. No, a spoločnosť im dnes večer budú robiť 2 krásne mladé dámy, takže aj Oliver si príde na svoje. Tiež dvojičky, vy ich celkom iste dobre poznáte pod názvom Twins, Veronika a Daniela Nízlové. Vítajte. Takže, milé twinsky, milí hochšíci, tak vám teraz hovoria, ne všetci? To je aj lepšie, lebo to Hochschornerovci, to je také milí ťažké. hochšíci, vítajte v našej zábavnej sonde. My to máme takú peknú tradíciu v tejto relácii, že skôr ako vás začneme trápiť tými anketami a typovaním a čím všetkým, tak skúsime tak vždy s hostiami nadviazať taký normálny ľudský kontakt. Teda ja najmä tu s dievčatami budem nadväzovať ľudský kontakt, dobre? Môžeme taký ľudský... Môžeš, spokojne, ja mám svojich. Dobre, ty tam budeš ľudský kontakt, lebo to je úžasné, že vy ste sa 2 takto vydarili, čo ja viem posúdiť, lebo ja mám 1 dceru a viem, čo som sa namakal. Tým dačo. A vážne, a tu na hneď 2. To ako, kde to vyrábajú takéto baby, čo? No, neviem, kde nás presne vyrobili, ale sme z Hronského Beňadika a je tam z Hronského Beňadika. Je tam 1220 obyvateľov a tuším 17 párov dvojčiek. Ešte aj najlepšie kamarátky máme dvojčky. 17 párov? Počkať, 17 párov dvojčiek? Prepáčte, ako Hronský Beňadik, to je mesto, alebo dedinka? Je to dedinka, ale má štatút kráľovského. 1220. A 17 párov dvojčiek? Áno. Pre Boha živého, to je neuveriteľné, nie? Na také malé mestečko. A čomu to pripisujete, že je tam toľko dvojčiek? Tak neviem, ale kúsok od nás sú Mochovce. Jadrová elektráreň. No. Mochovce. Tak, ja vám poviem, že teda keď tie jadrové elektrárne majú taký vplyv na obyvateľstvo, že takéto baby sa rodia, tak tí zelení sú úplní blbci. Oliver, teraz si urobil fanklub zelených. Tak toto keď sa rodí, tak treba ešte 5 elektrárny postaviť. Dobre, ty si úplne pav z tých dievčat, sa ovládaj. Ovládaj, oni tu budú až do konca, neboj sa, upokoj sa, posedíš si vedľa nej ešte. No, vy ste sa pri ktorej už si vás tým nakazil úplne. Nie, ja som sa chcela Haušíkov opýtať inak, lebo ako tu je jasný ten rozdiel, to aj diváci určite vidia, že toto sú dvojičky alebo dvojičky na nerozoznanie a o vás možno na prvý pohľad to nie je celkom jasné, že ste naozaj... Tá podoba určite je, ale nie je taká zásadná ako tá. Najviac sa vlasy podobajú. Ja by som sa takto... My si urobíme, lebo možno tak vonkajšia podoba nefunguje tak ako u dievčat, ale možno máte úplne treba rovnaké zmýšľanie, rovnaké chute. Urobíme taký malý kratulinký test. Dobre? Takže
Pavol, hej? No, kto začne prvý? Jasne. Začne Pavol. Takže, obľúbený alkohol. Obľúbený alkohol, no ja to mám ťažké, pretože vôbec nepijem. Stačí, to je hrozné. Peter? A ja sa zhodnem s Pálom, my absolútne sme nepijúce dvojčky. A ani sa nechystáte v budúcnosti? Také zvláštne, no dobre, to potom budeme rozumiť. Ale ani ste nikdy nepili? Nehovorte mi takéto niečo. Ale sem tam, keď sme boli menší, tak... Ja tak! Oni už to majú za sebou. Vy ste vlastne abstinujúci alkoholici. A my to máme za sebou, no, presne tak. Čo ešte by sme... Voľný čas. Najradšej, Pavol, kde trávite? Voľný čas pravdepodobne v posteli, to by aj moja priateľka potvrdila. Máte alibi, hej? Máte alibi. Peter, vy máte priateľku? Mám priateľku. A kde vy trávite najradšej voľný čas? Ale teraz, keď nepoviete, že tiež tam, tak ste v keli, viete? No? Tak samozrejme, aj v posteli, ale tých záľub je veľmi veľa. Ale takú najväčšiu, no. Tak okolo domu je kopec roboty a vnímam to ako svoje hobby. No. Keby ste si mali vybrať, teda však už ste zadaní, no ale keby teoreticky, tak ktorú by ste si vybrali? Ktorá sa vám viac páči? Pavol. A to je teraz ťažko, lebo teraz, aby sa neurazili. Ja by som si asi hodil mincov. Peter? Obidve? Vyzerajú rovnako, tak asi tiež tá minca by rozhodla. Alebo obidve by ste zobrali. Čo? Tak, ja sa to opýtam aj naopak, dievčatá, vy keby ste si mali vybrať Daniela, tak toto bude zaujímavé. Daniela. Lebo tam je aj rozdiel nejaký tu na... Ktorý sa vám... Jeden vyšší... A viete čo, aby bola väčšia sranda, aj Olivera do toho zoberte. Tak to je jasné, že by si mňa vybrali, nie? Ktorý, povedzte, no. Neviem, obidvaja sú sympaticky, ťažko povedať. Ale viac, ktorý? Ja fakt neviem. My by sme si asi strihli. Strihli, že ktorá. Áno? Ale vedia oni dobre, ale nechcú povedať. No dobre, takže nejdeme vás, dievčatá, testovať. Skôr inak idem na vás. Keď idete vy, povedzme, dve takéto podobné po ulici, tak ako obyčajne ľudia reagujú na vás, čo? Tak keď vás vidia, že dve také rovnaké. No tak všimnú si a porovnávajú nás, že sme proste dve rovnaké, tak raz sa nám tuším, že stalo ešte, keď sme boli nejaké šiestačky na základnej, tak sme sa ešte rovnako obliekali a sme akurát išli zo školy a proste sme tak už išli obidve a zrazu tam prišiel proste taký opitý pán a ten sa tak proste na nás pozrel, že 4? No dobre, tak hádam, môžeme povedať, že ľudský kontakt sme takto nadviazali, dobre? Cítite to tiež tak? Samozrejme. Dobre, takže môžeme ísť teraz, hádam, súťažiť a potom budeme v rozvíjaní ľudského kontaktu pokračovať. Takže, vy ste jedno družstvo, vy ste druhé družstvo. Tipujete spoločne. Keby ste sa nevedeli dohodnúť, že kto tak starší má pravdu. Aj keby o sekundu bol starší. Dobre? No. A pravidlá sú nezmenené, uvidíte 5 anket, v každej ankete odznie 10 odpovedí a vy, každé družstvo si máte tipnúť, koľky odpovedali správne. A ešte jedna úloha navyše, lebo však vy ste tu nováčikovia a všetko, to je taká, ešte ju nemáme dávno zavedenú túto úlohu. Vy podľa toho, kto z vás, teda z týchto dvojic vyhrá to, ktoré kolo, budete musieť vybrať aj tú najvtipnejšiu odpoveď z toho kola pre vás. Ešte máte také pomôcky na stole, také papieriky, že aby ste si zapamätali, lebo tých odpovedí je 10 a keď vás nejaké, tak čísielko si napíšte treba. Dobre? No. Takže to je všetko. Ideme na vec, a ja ešte aj na vec, v tabuli, no. Oliver, ty už aby si nepustil z tých dievčat do gatí, počúvaj, to je neuveriteľné, ako sa ty správaš, starý somár. No zatlískajte tak. Toho som sa dožil. No. Títo chlapi. No, prvá otázka teda, milé súťažiace dvojice, ktorú sme kládli v uliciach, znela takto. Čo znamená skratka OSN? Sme sa pýtali.
A vy si teda len tipnite, koľky z 10 to vedeli vysvetliť správne. Takže ladies first, dievčatá, tipujte. Ja poviem tak traja. Traja. Ja by som dal 5, tak dajme tú 4. Takže je jasné, kto rozhoduje. Istý Peter rozhodol. Dievčatá budú jedna, dobre? Alebo majú byť oni jednotka? Nie, dáme im Takže prednosť. 4 hovoria bratia Hochschornerovci. Sestry Nízlové. Staršia je, ktorá? Ja. O koľko? Len pár sekúnd. Pár sekúnd. Ale zase to niekedy je dôležité. Napríklad teraz. Určite. Tak rozhodni. Takže staršia rozhodne. Ja by som povedala, že 2. Dvaja budú vedieť, čo znamená skratka OSN. No uvidíme, kto má pravdu. Drahí diváci. Skrátka OSN. Kto je tak? Kto má prehľad tak medzinárodno-politicky? Čo? Máte? Máte. Vy ste slečná, alebo? Slečná. Tak slečná. OSN znamená čo? Organizácia Spojených národov. Áno. A po slovensky Organizácia Spojených národov, ale máte pravdu, potles. Čo znamená skratka OSN? Keď toho sa chodíte opýtať, ma už bolí svať hlava. OSN. Čo znamená skratka OSN? Bože, ak som pri vás osprostila už celkom. OSN. Toto OSN, okresný zdravotnícky, to nie, OSN. Áno, okresný zdravotný stredisko. Výborne, to je ono. Ja viem, čo je OSN, to je Európska únia, ja viem, čo to je. Ochrana ľudských práv, ale jak sa tomu správne povie? Spojených národov. Celé? Organizácia Spojených národov. Čo znamená skratka OSN? O, okresná. S, stavebná. Národa. Čiže spolu to znamená? Okresná stavebná nárada. Čo znamená skratka OSN? Organizácia Spojených národov. Čo znamená skratka OSN? OSN. Organizácia S slovenskej a ďalej. N. Normalizácie. Čo znamená skratka OSN? OSN? Organizácia Spojených národov. Čo znamená skratka OSN? OSN? Taký... Neviem. OSN. Čo by to mohlo byť? OSN? Nejaká služba? Aká? Okresná stanica. Autobusová. Takže OSN znamená? Autobusová stanica. Čo znamená skratka OSN? Medzinárodná organizácia Spojených národov. Čo znamená skratka OSN? OSN. OSN, áno, okresná zdravotná nemocnica. OSN. OS? S, nie Z. Je Z, lebo oni OSN. OS? Je to také známe. Maťo? Dostaj za uši. Vidíte, aký mám si noha, mi neporade. No, čo by nemohli, dostám za uši. Tam ste mali školákov skúšať, čo ja to už... Čo je OSN? OSN učilište nejaké, nie? Odborné učilište? Čo? Maťo? Není náhodou? Čo sa opieraš ty? No, ale v podstate to dopadlo na naše pomery výborne, lebo 4 poznali správnu odpoveď, čo presne uhádli, vyhrávajú bratia Hochschornerovci. Potles. Druhá zlatá medaila sa črta. No ale teraz som zvedavá, či dávali dobrý pozor, lebo vy musíte teraz si aj teda
vybrať víťaza z tejto desiatky, ktorú ste videli a počuli. Mne sa ľúbil ten posledný, ten otec. Otec, áno. Otec. Takže otec vyhráva, potlesk pre otca. Maťo. Chúďa, chlapčak, to vie, ako doma dopadlo, no. Pokračujeme našou milovanou slovenčinou, čo toto OSN, to bolo ťažké pre nás, to bola cudzina. Ale otázka znela, ktoré I, alebo I, je v slove bicykel mäkké a ktoré tvrdé? To sme sa pýtali Slovákov. Horšie sú na tom tvínsky, takže dievčatá začnite. Tak, tipujem, že si to budú podľa mňa míliť Slováci, ktoré sa píše prvé, ktoré druhé, tak traja. Traja? Pridáte jedno, dobre. Šornerovci? Tak videl si tých ľudí. No? Dvaja ja dám. Dvaja. Tak ja dám na teba, no, teraz. Dvaja, no dobre. Takže slovo bicykel máme. Už českých tu na divákov sa nebudeme pýtať, lebo to je slovenská otázka. Tu na Slovenka? Slovenka, dobre. Máme slovo bicykel. Prvé I je aké? Mäkké. A druhé? Tvrdé. Dobre hovorí? Dobre. Áno, jasné. Jazykovedného ústavu Ľudovita Štúra. Ktoré I je v slove bicykel mäkké a ktoré tvrdé? Bicykel. Však prvé je tvrdé a druhé mäkké. A to by aj debil. Ktoré I je v slove bicykel mäkké a ktoré tvrdé? Prvé je tvrdé a druhé je mäkké. A nemôže to byť naopak? Nie. Určite nie. Alebo opačné je to? Bici. Môže to byť. Môže. Ako to je potom? Po B je akej? Mäkké. A po C potom? Tvrdé, áno. Môže to byť, no. Čo? Ako je to dobre? Tak ako to je potom? Tak vy mi to povedzte. Ja sa vás ale pýtam. Tak bi. Po B. Asi tvrdé, cíkel, mäkké. No ja som sa pýtala, či to nemôže byť naopak, že po B mäkké a po C tvrdé. Asi nie. A viete, odkiaľ, že to takto je? Učil som sa gramatiku, nie? No. Ktoré I je v slove bicykel mäkké a ktoré tvrdé? Bicykel, a B tam, kde si... Tak tam není tvrdý I, tam je mäkký. Bicykel, tam môže byť jeden I a je to mäkký. Obidve sú bicykel, sú dve I, tak obidve sú mäkké? Obidve. Obidve mäkké, áno? Áno. A to viete odkiaľ to viete? No, lebo takto ja píšem aj ja. Mohlo by to byť napríklad, že tvrdé a mäkké? Alebo mäkké a tvrdé? Nemôže byť tam, ne. Alebo dve tvrdé? Dve tvrdé, nemôže byť tam bicykel, čo ja viem, tak ten mäkký I musí obidva. Po B aj po C? Áno. A, B, C, D, G, H, P, C. To píšete? Takto píšem ja, áno. Všetci to tak píšeme? Prosím? Všetci to tak píšeme? Tak neviem, co sú negramotní, tam píšu, tam poviem ešte ako tudy. A ja som na trochu, že som ešte nejaký... Tak ja píšem mäkkým. Ja len píšem mäkkým. Lebo berci, napríklad to je moje meno, tak B-I, tam automatívne píšem tam mäkkým I. A bicykel tiež B-I, tak nemôžem tam tvrdý. Jediné môže byť mäkký. Aj po C potom, hej? Áno. 100%, lebo berci, to som ja, a bicykel to je tiež. Obidva ide mäkký 100%. Ktoré I je v slove bicykel mäkké a ktoré tvrdé? Bicykel. I. V prvom slove. Bicykel. Bi. Tvrdé. Nie. V tomto slove, ktoré I je tvrdé a ktoré mäkké? Bicykel. To ja som takto, no, zo slovenčiny som Angličan, lebo moja mamka bola Maďarka a viete, tak mne to nezahrečilo, mne poškrtli. Lebo mäkké, ale prečítať sa dalo. Pochopili ste? Bicykel, ako by ste vy napísali?
Tvrdé, ne? Všetko tvrdé? Aj po B, aj po C? Bicykel. Tak tam je E. Bicykel. Tie I, tie prvé dve I, tie sa ako píšu? Tvrdé. Obidve? Druhé je meké. Po B je tvrdé a po C je meké. Áno. A nemôže to byť naopak? Sa nevadí, ja ho prehodím potom. Baví roba tak, že ja poznám, že keď píše frajerke a je náhodou učiteľka a poškrtne, že mal to naopak dať. To mne žena robila. No, lebo ja som mal ženu učiteľku. Ktoré I je v slove bicykel meké a ktorá je tvrdá? Ešte dobre, bicykel je po B je bicykel po B je Ježišmarja, to je dobre. Po B je meké a po C je tvrdé. No áno. Čo si to povedal? Ktoré I je v slove bicykel meké a ktoré je tvrdé? Bicykel. Mateo, hej. Není? Po B je aké? Meké, bicykel. No a po C je? To je takisto. Takže obidve sú meké? Ja si myslím, no. No nemôžu byť obidve tvrdé napríklad? Nie, nemôžu. A jedno tvrdé, jedno meké? To by napísal, aj meké, aj tvrdé. A máte rovnaké. Máte aj také, keď chcete. Máte aj tvrdé, aj meké. Takže v slove bicykel sa to môže písať ako chceme? Meké máte bicykel. Obidve sú meké? Bicykel máte tvrdé I, prvé a potom meké. Takže po B je tvrdé, po C je meké. Hej. A nemôže to byť naopak? Nie, nemôže naopak. Nie, to by bol celý svet naopak. Ktoré I je v slove bicykel meké a ktoré je tvrdé? No po B by malo byť tvrdé a po C meké. A nemôže to byť naopak? Po B meké a po C... Nie. To viete odkiaľ? A tak ešte zo školy. Ktoré I je v slove bicykel meké a ktoré tvrdé? Mamo, také čísla na to giratka, vdelmovať to také máš. Ktoré I? Bicykel. Po B a po C. Po B je aké a po C je aké? Bicykel. B. Po B aké I sa píše? I. Bicykel. Meké alebo tvrdé? I. Či meké alebo tvrdé? Tvrdé. Áno. Po B? Áno. Po C? A po E? Neviem. Nie. Predstavte, bicykel. Ako by ste to napísali? Bicykel. Bicykel. Normálne by som napísala. Aké I by ste tam napísali? Jaké? I. Meké alebo tvrdé? Silón alebo I? Veľké. Ktoré I je v slove bicykel meké a ktoré tvrdé? Bicykel. Prvé I, meké a druhé tvrdé, jak ja mám tvrdý. Ktoré I je v slove bicykel meké a ktoré tvrdé? To je bicykel. Viete, čo je bicykel? Viem, môj bicykel je meký. Nemôžem chodiť na ňo. No, nerobí mi ho chlapec. Moje. Máte kolesa meké? No, meké mám obidve. A jednu nohu mám mekú. Lepšie ako tvrdá, nie? No. No a ako je to s tým bicyklom, ako sa to píše? Viete povedať? Nie. Bicykel. Po B a po C. No. Tam sú dve I. Áno. A ktoré je tvrdé a ktoré je meké? Zadné. Tak Rošnorovci sú, tuším aj jasnovici, dvaja vedeli, presne to uhádli, vyhrávajú toto kolo. No. Ale teraz to nebudete mať ľahké, lebo toto bola fakt výborná anketa, to bola skvelá, skoro celá, ale musíte zase vybrať niekoho, kto sa vám tam najlepšie páči. Berci nebol zlý? Berci bol výborný, ja by som dal Berciho. Berciho? Áno, že? Tak Berci. Berci vyhrával. Potleť Berci mu.
týchto veľkých útrapách so slovenčinou si poďme oddychnúť do lesa, ale to len tak obrazne hovorím, súvisí s tým samozrejme naša tretia anketová otázka pred veľkou prestávkou a tá znie, chceli sme teda vedieť aspoň jeden príklad na vysokú zver. No teraz, dievčatá, prehrávate, takže sústreďte sa, lebo bude to 5. Jeden. Ale nestraš. Jeden to bude. Hochšici. No ja som zvedavý na tie zvery, ale... Ale... Dáme tu... Ja by som dal 3. 3. Tak už aspoň chlapi by to mohli nevedieť. A čo ja viem, no však ty nevieš. Vysoká zver, no, tu na... To je príklad na vysokú zver. Samé babi sú tu na, nemám sa. Jediný chlap je tu na takýto... Vieš, kamarát môj? Čo? Vysoká zver, príklad. Nie. Nevieš, dobre. Ty si ešte není vysoká zver. Ty si zatiaľ nízky človek, hej? No, milostivá pani, príklad na vysokú zver. Jedno zvieratko. Vysoká zver je... Čo ja viem, slon. Ako? Keď mám tu na hlavičke parohy, tak som čo? Jeleň. Ako? Jeleň. Jeleň, áno. Milostivá pani, keď sa vás pýtal, že keď má na hlave parohy, on nie je neschopný. Poďme do ulic. V publiku zaznela správna odpoveď. Chceli sme vedieť od našich spolupčanov aspoň jeden príklad na vysokú zver. Dosť vysokej zvieri, čo tam patrí? Slon. Slon, áno. No a vysoká zver je tu na Slovensku, no, v divej prírode. Tam slon tiež? Môžeme nájsť slona? V Tatrach? Tu nie. Žirafa. Ani tá veľmi nie. Tiež na Slovensku nemám. Nemáme, čo máme tu? Kačice, úsy, svine. To nejaký chyták, vysoká zver, že? Vysoká zver. Čo sa smeješ? Maťo, hej, zobud sa. Vysoká zver, čo je medveď? Čo? Keď bola kamenná doba, tedy žili tí brontosaurusi, nie? Tedy boli vysoké, však. Ale čo? Ten tam patrí, brontosaurus? Máte ty. Uvedte príklad na vysokú zver. Prosím? Uvedte príklad na vysokú zver. Jakože výšku? Volá taká zver, sa volá, že vysoká zver. Hej. Takže podľa mňa u nás je najvyššia zver jeleň. Áno, tu jeleň. Dúfam. Uvedte príklad na vysokú zver. Na jakú vysokú? Na žirafu alebo na čo? Ja neviem. Taká skupina zvierat sa volá, že vysoká zver. Čo tam patrí? Kanibali. Uvedte príklad na vysokú zver. Vysoký zver, žiraf. Uvedte príklad na vysokú zver. Príklad? Vysoká zver. To je jeleň, za prvé. Vysoká zver je jeleň. Uvedte príklad na vysokú zver. Čo je vysoký? Kvoň? Kvoň je vysoký. No, dosť. Napríklad a jeleň? Alebo laň? Nie. Kvoň je vyšší. No. Jeleň nie je vysoká zver, ale koňa. Ten ale vysoký je kvoň. No. Uvedte príklad na vysokú zver. Žirafa? Na Slovensku nežije vysoká zver? Myslím si, že nie. Uvedte príklad na vysokú zver. Medveď. Medveď? Prečo medveď? Honca robí, honca. Je švédsky kráľ, podal ruku. Áno, nápad, áno, to je svatá pravda. Poznáme dva. A televízie sú.
Je slávny potom. Da, jako. Tak kuknite na mňa, ak vyzerá. Uvedte príklad na vysokú zver. Ty tam jedz, lebo ti zadrne, ti zadrne. Príklad na vysokú zver. Čo tam asi tak patrí medzi vysokú zver? Možno, že aj ja. No, dvaja správne poznali odpoveď, to je tak uprostred, takže obaja získavate, alebo obidve družstva získavate bod. Potlesk pre vás všetkých. No, ale teraz kto vyberie? Sa musíte dohodnúť. Čo bolo najvtipnejšie? Mne sa páčila tá posledná pani. Že aj ona je vysoká zver. Dobre, takže potlesk pre vysokú zver. Starí Rímania mali takú jednu zásadu, že zachovaj tradíciu a tradícia zachová teba, čo je veľmi rozumná zásada, lebo my tu máme tiež jednu zásadu, že takto vždy po tretej ankete sa zvykneme porozprávať a tiež to zachovávame a tiež nás to zachovalo. Dievčatá, povedzte, vy takto, my vás poznáme ako speváčky, ale vy by ste sa vedeli nejak uživiť aj nejakým poctivým teda akože v civile, že teda vy ste vyštudované, čo vlastne, čo ste vy? Už máme za sebou bakalárske štátnice na Univerzite Komenského na fakulte manažmentu, takže by sme sa mohli uživiť aj ako manažérky. Ale tiež by sme mohli byť učiteľky v materskej škole, lebo sme študovali na Strednej pedagogickej a sociálnej akadémii, tak by sme mohli byť aj pani učiteľky teda v materskej škole. A to, ja by som sa tam do tej školky prihlásil. Už sme dokonca aj učili. Aby som zapadol do kolektívu, možno infantilný si dostatočne, to by. Ako tie decká to brali? Vy ste už aj učili, že? Áno, učili sme. Ako tie deti to brali? Tešili sa, že také pekné učiteľky? Tak keď sme prvýkrát prišli do škôlky a pani učiteľka, ktorá nás mala na starosti, tak nás už predstavovala deťom. No, milé deti, tu máte nové pani učiteľky. My nemáme pani učiteľky, my máme twinsky. Ale ja by som sa chcela opýtať, lebo ja mám švagrinu učiteľku, jak aj moji rodičia boli učitelia, ale ona učila teraz, v tomto období už teda neučí, ale ešte nedávno učila. A ona mi hovorila, že tie väčšie deti, ona teda učila väčšie deti ako malé, že to sú už akože dosť drzačili, že boli takí dosť aj hrubí a šeličo sa jej pýtali a šelikade ju posielali do šastov. Ale to tieto malé deti ešte nie. Či už aj v škôlke to tak No práve, že už aj také 5-6 ročné. A tie sú už také papulnaté, lebo sa pamätám, že ešte keď sme praxovali, tak došiel za mnou taký malý drobec a už ma tak poťahol za tričko a už hovoril: Pančelka Twinska, a podprsenka sa ti zapína vpredu alebo vzadu? A nosíš štangače? Bol taký bohový. Holčici, ja vás tu mám na starosti. Vy ste dnes večer moji, aspoň dnes večer dievčatá, priateľky, iba tu na tom javisku, však ako inak, ale chcem sa opýtať, vy ste boli teda v tej Číne a asi nie ani prvýkrát, teraz možno už aj predtým, a boli ste tam viackrát a lebo keď by ste išli niekde inde, tak možno by ste nejakú tú jazykovú bariéru prekonali, ale čínština je tam ťažko zachytiť nejaký, že by ste sa niečoho chytili a pokiaľ viem, oni zase nie sú tiež nejako veľmi inak jazykovo zdatní. Mali ste tam, ako ste sa dohovorili vôbec, keď teda bolo treba? Čo tak pomáha dorozumeniu s Číňanmi? Tak pomáha alkohol, ale my máme tu smolu. Že keď si vypijem, lepšie viem po čínsky? Dá sa tak povedať. Vážne? Tak potom ja som normálny Číňan niekedy večer. To aj si. My nepijeme a my sme mali práve tú smolu. O tom mi niečo povedzte, lebo manželka mi furt nadáva, zase piješ, aj učím sa čínsky. Tak ale naši tréneri si radi dajú aj za nás, takže oni vybavia všetko aj po čínsky a vo všetkých jazykoch, v akých sa vôbec dá rozprávať. Náš otec, ktorý nevie ani po anglicky, trošku sa učí po nemecky, sa dohovoril bez problémov s Číňanmi.